vás všetkých srdečne privítal na pôde našej cirkevnej spojenej školy. Najsrdečnejšie tí, ktorí sú tu prvý raz. Ďakujem vám už vopred, že ste sa odhodlali s dobrým úmyslom zveriť vám. Pošepkám ti do uška. Dobre napíš Dana dom a pôjdeme spolu von. Po vode si labuť pláva, od rána ju bolí hlavka. Hlavku skláňa do večera, stála sa s nej dvojka biela. 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko hneď, 5 prštekov na ruke. Výborne, vynikajúco. Kde je koník, kráva, kde sú? Ťuk. Výborne, vynikajúco. Vydáva tento zvuk. Robí ktoré z nich? Výborne. Naozaj. Sa váľam v plate a najviac mi chutia zemiaky. Dávam vám mesko.